Zrkadlo, zrkadlo, povedz, že mi, ktorá je tá najkrajšia zo žien na zemi? Ak čakáte rozprávku, mýlite sa. Nie! Krutá smrť dieťaťa rozdelí dve sestry. Budeme vás cvičiť a zocelíme. Začína sa súboj. Stanete sa mojimi lovcami. O nadvládu nad svetom. Nič vás nezachráni, lovci. A ten, kto sa zmocní kúzelného zrkadla, bude neporaziteľný. Vítam ťa, Erik. Chýbal si mi. Chris Hemsworth, Charlize Theron, Emily Blunt, Jessica Chastain. Kto vyhrá mrazivú vojnu? Si pripravený, lovec? Som. Kinopremiéra Lovec, zimná vojna v nedeľu o 20:35 na Jojke.